Portál Infoglobe v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš organizuje druhý ročník medzinárodného cestovateľského festivalu Infofest, ktorý sa uskutoční 12. a 13. júla 2019 na námestí Osloboditeľov a v Dome kultúry Liptovský Mikuláš. Festival prinesie prednášky profesionálnych cestovateľov o známych i neznámych miestach zo všetkých kútov sveta, hudobné vystúpenia v podaní Vaša Patejdla, Dominiky Mirgovej, skupiny Verona a folklórneho súboru Kriváň, ako aj súťaže, projekcie cestovateľských videí, fotografickú výstavu a ďalší bohatý sprievodný program. Vstup na festival je voľný. www.infofest.sk